som na serveri, to som dostal na začiatku, ale niektoré som aj pozabíjal ľudí trošku a je to so zbraňami. V popisku budete mať adresu, akurát jedna vec, jak sa mi zle hrá trošku, ale nepodstatné, budeme hrávať parkour mapy, rôzne mapky, hry, GTAčko a čo chcete, aby som zahral nejakú mapu, pošlite mi odkazovku na úlož to od nej do popisu, alebo hociakú vašu mapu mi pošlite, Minecraftovú mapu, nie jedno. Ja hrávam všetky mapy, rôzne mapy, len tu prosím vás, povedzte mi, napíšte mi, jak sa hrá. A keby niečo, mám 11 rokov, takže dokumenty, koľko máš rokov, jaký máš Skype. Mňa to nezaujíma, iba zaujímavate ma vy, píšte mi, čo máte radi, jaké chcete, aby čo som točil, posnažím sa natáčať Amnéziu a iné hry. Musíte mi povedať, ale čo mám natáčať. Toto je ozaj, server je dobrý. Proste odporúčam takto Gogovi, minišialencovi. No, nechcem uražať, ozaj fanúšikov nechcem uražať tým, že hovorím o Gogovi trošku zle, ale tieto videá budú tak 15-20 minútové, ale ja ich nebudem mať uložené, takže ja ich budem dávať na YouTube a hneď si ich aj vymažem. Toto je trošku divné, ale nemám miesto v kope. Mám iba niekoľko megabajtov. To je hodne zlé. Ježiši. Už to vykradli čóry môj. Zombík doma. Killed. Spawn. A ľudia, píšte, čo by som mohol robiť. Môj pozdrav bude čus, dajte mi čus, alebo iné, ale je to stará banda, bude to zumbák. A v ďalšom videi, čo zatočím za dneska, budú možno viacerí ľudia. No takže ľudia, jak sa o niečo zaujímate, hovorte ja mám ste cool a hlavne Ugogo, Minecraft, Ježich, Man, Gamer a iní let's play a ozaj ešte House. A prosím, kúkajte sa na moje videá. Keď budete chcieť, ja chcete zmeniť náladu a budem vtipný. Ja chcete zmením inak náladu a budem zlý a nie je jedno, ja mením náladu podľa toho, jak si chcete udiať. Čauko!